Dnešná listáreň je trochu iná, pretože tento raz sme vycestovali na Masarykov dvor. Domáci pozvali Ľuda Vaša, aby im poradil, čo s osadom, ktorému sa nedarí. Takže čo všetko tu máte, čomu sa nedarí? Máme tu na ovocné stromčeky, jablone, slivky, hrušky a orechy. Potrebovali by sme pomôcť s bežnou údržbou stromčekov, ako ich po zime ošetriť. Stromčeky máme zasadené už 2 roky na ploche 12 hektárov. Je tu okolo 1000 kusov stromčekov. Ľudo, tomuto sadu sa nedarí. Čím to je podľa teba? Je to najmä tým, že je vybrané stanovište, ktoré je extrémne pre ovocné stromy. Je tu pôda, ktorá je podmáčaná, je to vlastne slatina, kde rieka Slatina, rovnomenná, vytvorila miesto, ktoré má vysokú spodnú vodu. Vidíme tu rastliny, ktoré indikujú aj nízky obsah vápnika, teda je tu pôda kyslá a to nie je vhodné pre väčšinu ovocných stromov. Ale samozrejme vieme s tým pracovať, dá sa správne vybrať správne druhy. Najprv by si mohol vysvetliť na tom stromčeku, prečo väčšina stromov vyhynula. Môžeš nám to ukázať? Tu si môžeme všimnúť na koreňoch také šedasté bahno, ktoré vlastne signalizuje, že v pôde prebiehajú procesy bez prístupu vzduchu anaerobné a cítime to. Skús ovoňať tie korene, že ako to vonia. Mne to pripomína klasické bahno a hnilobné procesy. Áno, hnilobné procesy a všetky ovocné stromy zbožňujú, veľmi majú radi, obľúbujú vzduch v pôde, sú naozaj náročné rovnako ako na svetlo, tak aj na vzduch v pôde a preto v tomto prípade je to pre nich veľmi ťažké miesto. My sa môžeme hodziako snažiť, môžeme orezávať, používať rôzne hnojivá, okopávať a podobne, ale pokiaľ nevybereme správne miesto a správne druhy, ktoré odpovedajú životným potrebám toho miesta, tak ťažko budeme akúkoľvek agrotechniku vykonávať. Niektoré stromčeky prežili tak ako tento. Čo s tým? Tak je tu jar a nezabúdajme stromy orezať, a to z toho dôvodu, že ak ich neorežeme, tak spravia krátke prírastky. Je to samozrejme povýsadbový šok, je to tým, že strom chce vstúpiť do plodnosti, ale práve tým jarným rezom mu pomáhame zakoreniť, vytvoriť pevnú kostru, lebo ak strom nevytvorí v mladosti pevnú kostru, tak už to nedoženie, takže naozaj to je rozhodujúce životné obdobie, mladosť stromu, aby sme mu pomohli. Takže odvaha a ideme na to. Režeme nad púčikom alebo nad nejakou odbočkou a počítame s tým, že strom nebude rásť z týchto pupeňov, ktoré vidíme, ale počítame, že prebudí pupene spiace, ktoré vytvoria vlastne z mladých výhonov novú korunu ako základ pevnej kostry. Domáci si nachystali motiky, odporúčaš, aby to išli teraz okopať? Videli sme pobytové znaky hlodavcov, takže okopávka okolo stromov je veľmi dôležitá. Samozrejme, okopaním sa dostane aj vzduch do pôdy, čo naštartuje mineralizačné procesy, ktoré uvoľnia živiny. Čo so zvyškom sadu, so stromčekami, ktoré vyhynuli? Dajú sa tu pestovať nejaké? Je to slivka najmä bystrická, alebo niektoré historické starodávne typy sliviek, ktoré sú naštepované na pravom slivkovom podpníku. A potom ešte by to zvládli jablone na semennom podpníku, generatívnom, ale jablone, ktoré sú plne odolné nektriovej rakovine. Čo hovorí na to domáca pani? Rady vyzerajú užitočne, tak poďme si to preniesť do praxi. My to prídeme počase skontrolovať. Určite budeme veľmi radi. Do farmárskej reví sa nám z dnešnej listárne viac nezmestilo. Jej dlhšiu verziu si však môžete pozrieť na našich sociálnych sieťach.